je to vyhľadávací engine, jeho výhody sú to, že je veľmi rýchly, je veľmi prispôsobiteľný, je veľmi dobre škálovateľný a v podstate jeho možnosť nasadenia, alebo portfólio nasadenia je veľmi široké, to znamená, že nedá sa nasadiť nielen v spoločnostiach, ktoré potrebujú vyhľadávať dáta, ale v podstate aj vo všetkých podnikoch, ktoré potrebujú nejaké reportovanie, ktoré potrebujú nad tými dátami nejakým spôsobom tie dáta spracovávať a v podstate prezentovať ich nielen vedeniu firmy alebo výkonnému manažmentu. Takže nie je to len vyhľadávací software alebo vyhľadávací engine, podobne ako je Google alebo niečo také. Jeho primárne nasadenie je v podstate do podnikov takých, ktoré majú milióny alebo desiatky miliónov dokumentov, nielen teda dokumentov klasických, ale môžu to byť maily, môžu to byť klasické officeovské dokumenty, môžu to byť, ja neviem, pusovníky z výroby, môže to byť klasický web, ktorý sa pridruží k tomu vyhľadávaniu, aby ten užívateľ, ktorý hľadá tie dáta, mal relevantné informácie nielen z interných zdrojov firmy, ale aj z externých zdrojov firmy. Takže toto je takým jednoduchým spôsobom povedané hlavné určenie Cloudu ako produktu pre spoločnosti, respektíve aplikácií na ňom postavených. Děkujeme panu Peteru Cesnekovi.